a vítám vás u nového videa. Toto je random vlog číslo 2. Je to skôr taká informačka. Budem točiť challenge week. Challenge za challengem. Aspoň myslím, že bych to natočiť. Za každých 5 odberateľov točím jeden challenge. Takže ja myslím, že by to mohlo, akurát by to mohlo stačiť. A ešte sa vrátim k tomu v tej informačke. Ja chcem natočiť 7 second challenge plus ešte Chubby Bunny challenge plus ešte Nikdy Sam challenge a ja myslím, že to bude všetko. Jako z tých challengeov by to mohlo stačiť zatím. Uvidím či natočím challenge week. To ešte neviem. To sa mňa nepýtajte. No, to sa mňa nemusíte pýtať, to ako vážne, ale ja myslím, že by to mohlo pro tento random vlog plus informačka stačiť. Nezabudnite dať like, tým mňa podporíte, dislike, to mňa tež tak podporíte, odber, to mňa tež podporíte, to ešte víc. Komentárik mi píšte, vždycky som vám na službe. A je tady ešte jedno info. Budem točiť na počítači, tešte sa na nejaké hry, Minecraft a také. Counter Strike asi, neviem. A také veci. Som sa to naučil a tak. Ja myslím, že by to pro tento vlog plus informačka stačilo. Tak ja myslím, že čau a čau.